Robíme to 10. ročník. Wow. Odpalili ste nám poistky. Vyrazili dekel, vypalili rybník, vytreli kocúra. Wow. Ja vás chcem mať vo finále. Najlepšia talentová show. Bolo to opravdu výborný, takže ja ti dávam áno. Pokračuje. Viem urobiť podľa mňa dobrú show. Keďže nebolo vystúpenie, nemám čo hodnotiť. Ja sa robí čúrat, jo. Česko-Slovensko má talent. V nedeľu o 20.35 na Jojke.